Milí kamaráti, dnes si vyrobíme veľmi užitočnú vec a to je obal na knihy. Lebo vďaka takémuto obalu sa vám knižky dlhšie udržia ako nové. A potrebovať budeme len veľmi jednoduché veci. A to je knižka a nejaký baliací papier, ktorý vám zostal z vianočných darčekov. To je paráda! Ideme na to. Takže, otvoríme si papier, ktorý musí byť väčší ako otvorená kniha. Položíme si knihu takto, aby z hornej aj z dolnej časti zostal nejaký kúsok. A takto to založíme. Najprv jednu stranu, pekne to prejdi prstom, aby to dobre držalo. Teraz tam zarovnáme knihu, trošku necháme milimetrik hore a zase z dola. Tak, a tiež to prejdeme prstami, aby to dobre držalo. Tak. No, teraz zoberieme knižku a takto ju vložíme približne do stredu. Sa pokúsime, tak, aby to bolo presné, rovné. A zahneme tieto konce, ktoré nám trčia. Tak, opäť musíme prstami prejsť, alebo nechtami, aby to dobre držalo. Otočíme knihu z druhej strany a tiež založíme. Tak, a prejdeme prstami. Teraz môžeme knižku vybrať a ešte pre istotu prejdeme prstami po tých koncoch, aby to bolo čo najlepšie. No a teraz knižku pomaličky vložíme najskôr do jedného. Tak, opatrne. Tak, výborne. A teraz do toho druhého konca, ktorý tam vlastne zostal navyše. Tak. Trošku môžete knižku nahnúť a je to hotovo. Krása. Verka, to je krásne. Však a je to veľmi jednoduché. A mám ešte jeden nápad. Ak ten papier otočíš z opačnej strany, tak tam je ešte taký čistý a môžeš si to vyzdobiť tak, ako chceš ty. Môžem si ho vyzdobiť, prosím. Jasné. Tak čo povieš? Ukáž. Veľmi pekne si to takto vyzdobil. Super. A bolo to jednoduché však? Veľmi jednoduché. Dneska môžete to vyskúšať aj vy. A napríklad si takto môžete obaliť aj učebnice do školy.